Mercedes. Značka automobilky, ktorá symbolizuje luxus, dokonalosť a moc. Dnes ju obdivujú rôzni prezidenti, mafiáni dokonca, milionári, ale aj my, obyčajní ľudia, ktorí si ho často kupujeme. Ale za týmto všetkým sa skrýva temná minulosť. História spojená s vojnou, diktatúrou a úmrtím viac ako 10 000 ľudí. Toto je video Temná minulosť Mercedesu. Táto prvá kapitola je taká, že zrod legendy, áno. Mercedes vznikol v 19. storočí. Založili dvaja ľudia, pán Benz a pán Daimler, keďže oni priviezli na svet spaľovací motor. A tak v roku 1926 vzniká prvá značka Daimler-Benz. Ale mala symbolizovať dokonalosť a techniku Nemecka. Ale nakoniec sa vydala moc temnou stranou. Druhá kapitola, spojenie s nacistickým režimom. V roku 1930 prichádza k neúplnej moci, ale k moci strašne zlý diktátor Adolf Hitler, ktorý si Mercedes zalúbil. Stále sa na ňom vozil. Bol to jedno z vysnívaných aut, lebo miloval luxus. Ale o tom, ako Hitlerové Mercedesy fungovali a čo s nimi robil, urobil o tom video Tankista, ktoré máte dole v popisku. Ale teraz to nebudem komentovať, poďme ďalej. Hitler sa vozil na nich, ale síce Mercedes nevyrábal iba tie autá pre neho a vysoko postavených nacistických vodcov, ale aj motory do lietadiel, rôzne vojenské vozidlá a taktiež aj techniku pre nacistický režim. Mercedes sa stal súčasťou nacistického režimu. Tretia kapitola, nútená práca a utrpenie. Toto je tá najhoršia kapitola Mercedesu, lebo počas druhej svetovej vojny, keďže boli tí vojnoví zajaci a takí, tak Mercedes ich využíval na výrobu aut. Takže áno, boli tam aj za vojnoví zajaci, za B Židia, ktorí, ak viete, Hitler nenávidel a preto asi tam teda pracovali, ale aj normálni ľudia. Ale oni trpeli strašnými chorobami, všetci. Ako napríklad rôznymi chorobami, strašne veľa hladom a nakoniec ich zobrala pani smrť. Smutné. A áno, Mercedes sám povedal, že už bez toho nemôže robiť. A tak to teda išlo ďalej. Štvrtá kapitola, povojnový režim. Po vojne je Nemecko strašne oslabené, lebo prehralo. Ale Mercedes až tak nie je. No, je, ale nech sa postaví na nohy. Počas 50. a 60. rokoch bolo to auto bezpečia a dokonalosti. O histórii sa nič nehovorilo. O minulosti. Mlčalo sa. Úplne nikto nepovedal, čo sa dialo. Až o desiatky rokov neskôr to prišlo. Začalo sa rozprávať o minulosti Mercedesu a vojnovou minulosťou. Tak toto je. 5. kapitola. Súčasnosť Mercedesu. Mercedes sa 100% nevyhol nejakým kontroverziám ako pokuty, problémy, kontroverzie, ako som povedal. Ale teraz už sú na tom 100% lepšie. Majú formulový tím, pretekajú a darí sa im. Záver. 6. kapitola. Na závere vám poviem také, že Mercedes je stále tá veľmi dobrá značka. Máme ju veľmi radi. Ak máte Mercedes, tak napíšte do komentárov. A otázka znie, či by sme mali Mercedes nenávidieť. A ďalšia je, či by sme mali vedieť minulosť Mercedesu. Napíšte do komentárov, ak budú prístupné. Budem rád, ak zvážiš podporu môjho kanálu lajkom a odberom. Hlavne teda like na toto video, prosím, a daj mi odber, aby sme dali 120 do nového roku odberateľov. Budem za to veľmi rád a vidíme sa u ďalšej zaujímavosti. Čus!